Ja už som mal problém aj v robote, chodiť s tým kolenom, ma bolelo strašne koleno. Keď som došiel koľko razy domov, hore týmto kopcom, to trvalo dlho, lesom sa vyškrával. Som mal stále také pichánie, takú tupú bolesť. Vedeli ste, že viac ako miliarda ľudí na svete trpí každý deň nepríjemnými bolestiami kĺbov? Ste jedným z nich? Ak áno, vyskúšajte magnetické pásy doktora Levina. Magnetické pásy doktora Levina viac ako 20 rokov pomáhajú miliónom ľudí po celom svete. Tak ja som hral kedy závodný futbal. Ako 19 ročí s kolenami ťahali vodu. Potom už začalo to koleno bolieť viac a viacej. Už ako dochodca, keď sme už išli do mesta, som aj 3 razy odpočíval. Peši, keď sme chodili. Ja som musel zostať stáť, oddychnúť si a vyhnúť nohu troška, aby sa mi tak uľavilo. No a videli sme tiež v televízii túto reklamu na tej Levinové pásy, tak som povedala, detko mal narodeniny, 50-ku, tak ich kúpime. Z začiatku som nechcel tomu nejak veriť, ale potom som zistil teda, že už mi to pomáha. Dal si to a hovorí, ty človeče, veď mne to pomáha. Pozri, koľký kus som prešiel. Bola to dobrá investícia. Viem, že som mu s tým pomohla. Je to taký pomocník pre obidvoch. V prípade, že je horšie so mňou, využívam to ja. Keď je horšie s manželom, zasa manžel. Ja som mala ten úraz, niečo mi prasklo v tom koleni. Jeden deň som pravda ležala hore s nohou. To sa nedalo vstúpiť na tú nohu. A už na druhý deň s pomocou Levinového pása som už normálne chodila. Po pripevnení na koleno pás podopiera jablčko a zmierňuje tak tlak, ktorý je naňho kladený. Silná magnetická energia zároveň preniká hlboko do tkaniva a pomáha tak obnovovať pohyblivosť. Výsledky výskumu ukazujú, že viac ako 88% pacientov po použití magnetických pásov doktora Levina pocítilo úľavu bolesti v kolenách. Snažíme sa hýbať, lebo sa hovorí, že pohyb je život. Ja viacej dávam na tú cyklistiku každé ráno. Idem tých 10-12 km si prejdem na bicykli. Ale bez toho Levinovho pásu nie, lebo keď mám ten pás, to celkom ináč aj tú stabilitu mám lepšiu a už mám aj istotu, že tá noha ma nebude boleť. Keď náhodou, že by si zavudol Levinové pásy, tak sa vráti a vždy podaj mi prosím ťa toho Levina, lebo neišiel by bez toho, ani na krok. Ale fakt. Keby ste ho stretli, tak ho stretnete vždy len s Levinovým pásom. Bez neho ho nestretne nikto. Mne to moc pomáha. U dcery sme celý deň betonovali. Celý deň som hádzal do myšačky, ešte aj vtáčka vozil. Mal som ten pás, ja som tam tú nohu necítil nič. Ja keby to bol robiť bez toho pásu, to neexistuje, abych to vydržal. Tu sa aj dcera čuduje, akože aj za tom, že 69 ročí dedo a že tak stačí ešte robiť. Magnety stimulujú biologicky aktívne body, čo má za následok lepší krvný obeh, redukciu bolesti kĺbov a opuchlín. Práve preto je taký účinný pri potláčaní bolestí a vracia nám slobodu normálneho pohybu. Ja som do chodku 10 rokov a ozaj pred tými 10 rokmi to bolo o moc horšie, tá moja chôdza. No lebo nemal vtedy Levina. Áno, taký radostnejší je ten život. Zobral nám tú bolesť, ten Levinový pás aj ten náramok. Takže žijeme si bez bolesti. Toto je taký pomocník pre človeka. Aj bolesť vám zoberie, aj teda nemusíte užívať liek. Ak počas športu, chôdze, tanca, skrátka pri každodennej činnosti pociťujete bolesť, vyskúšajte magnetické pásy doktora Levina. Tieto pásy by som ja doporučila všetkým, koho bolia kolena, čo majú problémy, tak ako môj manžel, tak ako ja som mala. To musí len človek vyskúšať. Utrpeniu je koniec. Zbavte sa bolestí, ktoré vás trápia počas práce, chôdze alebo športu. Riešením sú magnetické pásy doktora Levina. Pás sa prispôsobí každej veľkosti. Pohodlne sa nosí a pod oblečením ho nikto nespozoruje. Stačí ho pripnúť na koleno v správnej polohe a o ostatné sa postarajú magnety. Zavolajte nám a objednajte si magnetický pás doktora Levina. Ak nám zavoláte hneď teraz, druhý magnetický pás vám pribalíme celkom zadarmo. A ešte niečo. Ako darček od nás dostanete aj energetický pás na zápestie. Nepremeškajte túto ponuku. Objednajte si magnetický pás doktora Levina za túto jedinečnú cenu a zbavte sa tak nežiaducich bolestí, ktoré vás trápia. Poskytujeme naň záruku 30 dní na vyskúšanie. Ak zavoláte okamžite, pridáme vám nielen druhý magnetický pás na koleno úplne zadarmo, ale ako darček aj energetický pás na zápestie. Zavolajte hneď.